Po zimnej prestávke môžu obyvatelia Prievidze opäť využiť vývoz nádob na biologicky rozložiteľný odpad zo záhrad rodinných domov. Raz za týždeň ho zabezpečuje zberová spoločnosť Prievidské odpadové hospodárstvo. To znamená, že jedná sa o vývoz hnedých nádob, ktoré majú obyvatelia žijúci v rodinných domoch. Tento vývoz prebieha vlastne od 2. marca až do 30. novembra, v deň, kedy prebieha aj vývoz komunálneho odpadu, teda podľa harmonogramu, kedy prebieha vývoz čiernych nádob. V priebehu marca bude zároveň prebiehať čipovanie nádob na biologicky rozložiteľný odpad. Samospráva preto vyzýva obyvateľov, aby nádoby umiestnili na dostupné a viditeľné miesto v deň zberu podľa harmonogramu. To aj v prípade, že nie sú naplnené. Tieto nádoby budú zaevidované, ide čisto iba o nejakú administratívny krok, aby sme mali prehľad, koľko nádob je v teréne. Zber biologicky rozložiteľného odpadu zo záhrad rodinných domov je zabezpečovaný formou vývozu 120-litrovej nádoby hnedej farby. Hnedé nádoby na biologicky rozložiteľný odpad slúžia najmä na odpad zo záhrad, čiže jedná sa najmä o nejaké zeleň, konáre, listie, zvyšky rastlín, zeleniny, ovocia, taktiež tam môže ísť aj drevný popol, štiepka. Čo tam však nemôže, ale nepatrí, tak je to odpad, ktorý patrí priamo do komunálneho odpadu, čiže do tých čiernych nádob. Potom nepatrí tam stavebný odpad, nepatrí tam odpad, ktorý nie je možné spracovať ďalej v našej kompostárni. Do hnedej nádoby je povolené ukladať biologicky rozložiteľný odpad v množstve, ktoré zodpovedá kapacite nádoby, respektíve kapacite jedného vreca na biologicky rozložiteľný odpad. Obyvatelia mesta Prievidza majú k dispozícii celoročne kompostáreň, ktorá sa nachádza na Garážovej ulici. Tam môžu tento odpad vyviesť v podstate neobmedzene aj v neobmedzenom množstve.